Špeciálny kôš bol 3 týždne umiestnený na námestí Slobody pred obchodným centrom. Bol farebne výrazný, rozdelený na dve časti a na ňom otázka, ktorý basketbalový tým je lepší, Prievidza alebo Handlová. Keďže sme vedeli, že u vás je to veľmi obľúbená téma, ktorá mala ľudí viacej motivovať vlastne tam zahlasovať tým cigaretovým ohorkom. Čo sa týka výsledkov, vlastne sme zistili, že po tom, čo sme zavili tú našu intervenciu, znížil sa ten počet ohorkov na zemi asi o 80%. S tým, že sme to overili 2 týždne po sebe a ten efekt vlastne pretrvával aj dlhšie. Kôž na cigaretové ohorky bol jedným z niekoľkých opatrení, ktoré priniesol projekt behaviorálnej politiky pre mesto starajúce sa o svojich občanov. Jeho cieľom je prostredníctvom malých a finančne efektívnych zmien prispieť k zlepšeniu procesov samosprávy, k tomu, ako samospráva komunikuje s obyvateľmi, čo od nich očakáva, ako na očakávania samosprávy obyvatelia reagujú. Jednoducho povedané, chceme malé zmeny, finančne nenáročné, zaviesť do toho, ako funguje samospráva a vďaka tomu zlepšiť činnosť samosprávy, ale vlastne prispieť k tomu, aby občania tú samosprávu lepšie vnímali a aby si aj plnili svoje povinnosti, keď sa bavíme o daniach a poplatkoch napríklad. Dania a poplatky sú jednou zo 6 základných oblastí, na ktoré je projekt zameraný. Experti navrhli leták, ktorý Prievidžania dostali spolu s výmerom daní a poplatkov. Jeho cieľom je, aby čo najviac ľudí zaplatilo dane online a tým sa znížila záťaž na úrad. Ktorý ľuďom vlastne dá návod na to, ako zaplatiť dane online, prečo to majú spraviť, lebo im to ušetrí čas a jednoducho tak ich naviesť na to, že toto je tá lepšia cesta, tá jednoduchšia cesta vlastne aj pre nich, aj pre úrad a vlastne ušetria tým ešte aj čas. Vďaka letáku sa percento ľudí platiacich online zvýšilo z 36% na 42%. A dokonca u mladých ľudí do 29 rokov sa nám to podarilo vlastne z 50% až na 70%, čo v konečnom dôsledku ušetrilo keď prepočítame priemerný čas úkonu jedného človeka, tak to v konečnom dôsledku ušetrilo asi 80 hodín na strane zamestnancov. Formu letáku zvolili experti aj v oblasti separovaného zberu. Dáva obyvateľom jasný návod, ako odpad triediť, ako začať a čo robiť. Tento zámer ešte ukončený nie je. Rovnako tak ani experiment v oblasti školstva, ktorý formou SMS-iek a e-mailov upozorňuje rodičov žiakov na blížiace sa písomné testy zo slovenčiny a matematiky. A potom sme zisťovali, či sa nielenže zlepší vlastne prospech žiakov, ale zároveň, že či sa deti cítia viac pripravené, alebo ako hodnotia svoj výkon. Zistili sme vlastne, že zatiaľ teda predbežné výsledky, že aj v testoch z matematiky, aj zo slovenčiny sa nám zlepšil prospech o nejakých zhruba 8%, bola tá horná hranica. Celý projekt začal v máji 2018 a ukončený má byť v júli 2020. Okrem Prievidze ho nezisková organizácia Civita Center realizuje ešte v Michalovciach. Hoci Prievidská samospráva spočiatku nevedela, čo má od neho očakávať, v niektorých oblastiach vidieť zlepšenie. Potom po spracovaní všetkých oblastí si povieme, čo ďalej, ale už teraz môžeme povedať, že niektoré závery projektov nás ohromili natoľko, že ich určite budeme využívať. Momentálne sme teda napríklad v takej nejakej internej komunikácii, čo sa týka rozmiestnenia špeciálnych horkových košov. Čo odpovedia?